Jo, čaute ľudia, vítam vás z ďalšieho nového videa. Dneska je Kaja a dneska si ideme zahrať Demons tej hry. No a niečo mi tu vedlo, ja to je ten trunk epický, ale ja si ho nechcem dávať, lebo ja už chcem dávno Mac, takže si ho tak nechávam. Ja si ten nové postavy vždycky dávam. Hej, prečo choď. No a môžeme ísť asi hrať tú hru, čo sme si dali. No a tak. No a radšej to si tu tak otvorím, aby som to vlastne už mala. No a questy, no nič moc. Ale, no, mohli by sme to dať. Prečo som 7? Vidíte, ja som v kuse 7 a mne to proste nebaví. Ja proste chcem byť aspoň na tom 4. mieste, alebo na tom 3. No to neviem, či sa podarí. No poďme hrať, ale dáme si radšej Maisie, neviem, kde ju tu mám. To je také zaťažko hľadať. No a môžeme ísť na prvú hru. Zvedem, ako to bude. Jak? No, dobré, oproti je Dynamite, Dove a Piperina. No, Dobre, Dynamite je... Vieme, čo si vieme domyslieť. Ne, Piperina! Dobre, no tak chalani nejaký si No, poj, by. No, to som dal už, ale aspoň toho Douga som dal. OK, tak sme prehrali prvú hru, výborné. Dobre, máme quest splnený, takže mohli by sme niečo otvoriť. Máme tam asi... Čo? Som nečakala, že dostanem takto Legendary. No, myslím si, že dostanem určite postavu. Ale vlastne keď som dostala Lily a Belle, tak nemyslím si. Dobre, poďme. Čo napadne, tak to napadne. Ale aspoň keby bol nejaký skin alebo niečo. Mr. Fat wants to play. Nechcem nič hovať, ale mne sa ten skin vôbec nepáči. Takže ja si takto continue a... Ako, mám krajšie skiny na Bibi, ale tento mi príde taký zúčový. Tento je pekný veľmi, tento čo mám, ale tento čo nám padol vlastne. Nepáči sa mi ten skin, no poďme ďalšie na druhú hru. Poďme do ďalšiu hru, teraz je tam vlastne Maxka, Dynamite a Spike. No toto ja si myslím, že toto by sme mohli vyhrať. Ak nie, tak neviem čo. Tam je hore ten mohli dať. Dobre, to utečím. Dobre, troška sme tu brali je tam určite spacička. Dobre, zastavil. Výborne, čo som mohla čakať. Dynamite. Nie, to je ten trunk. Ten trunk, či jak sa to volá. No boj, Dynamite, šviaj, či... Dobre, nie. Dobre, trunk, prepáč, že ťa nazývam Dynamite, ale ja som musela, lebo ja som nervózna. Ja som, aby sme to vyhrali. Dáš trunk, jaj. To ti moc nevyšlo. To si sa mal viac snažiť. No, Maxka, ty buď smutná úplne až... No, prehrali sme. Nic sa nedá robiť, ako... Musíš ďalej pokračovať. Máme ešte 3 tikety, no. A my chceme otvoriť aspoň tento démonik, čo tu na nás tak pekne. Čo? No, prehrali sme dvakrát, no. Čo máme robiť? No, ja som prehrala výborne. No. A pôjdeš za Anne. Jaj. To mi vlastne nedošlo. Jaj, tak nič. Dobre, toto musíme konečne po 100 rokoch dať. Nemôžeme 3-krát za sebou prehrať.
mali tú vec, to vlastne nejde. Sme 2 na 3, no to je moc dobre, nádejne. Dobre, Edgar je dole. Ešte nehovor, že ja to dám sama. Dobre sme to dali, výborne. Je to teraz 1-1. No a my to chceme mať 2-1 tu. No, to sa ma nedarí. Aby sme to teraz nedarilo. No poďte na to. Výborne. Zvládol si to. Konečne. Čo sme mohli dať ako... No, dobre, videli ste, že to bola rýchla nič. Máme na druhú. Ďalšia, ale... Ja som si... No, dobre. Stále sme 7, no musíme sa viac snažiť. Tu dole niekde je ten... Cordelius, takže ja som... No, povedal som. A on bude rýchlo spacifikovaný. To bolo rýchle. Lebo nemal dávať tú gadžetu, či čo to bolo. Ale proste viete, keď mi je silné, tak to zvládnem všetko. No konečne, proste rokov sme tretí, jej! Dobre, poďme na posledný tiket, lebo to má aspoň byť na tom prvom, ale to sa nepodarí, lebo máme 6 týchto. Takže, no, Lily, Spike a Mandy. Dobre. No. Fortune favors the brave. A tá Mandy je silná celkom, takže radšej vám dávať pozor. Poďte vy dvaja no, Crow. Ty máš uberacie tie hente. Na tvojom mieste. Tam dole by mal byť niekde. Vidíš? Dobre si spravil. Ja za Mandy, ani dole, či hore, či kde to je. No, nič vás. Dali sme to, možno by sa to radím. No a ideme na druhé kolo, takže... Ja si myslím, že vyhráme ako... Vyhráme, lebo sme na to experti. Ne! Nenávidím, keď idú po mne henty. No, Surge, musíš to dať. Ak to nedáš, tak to nemáme radi. Ale ak to dáš, tak si frajer. Daj ho, skôr znania, výborne. Výborne! Vyhrali sme to. Vyhrali sme to. Máme questy splnené, 2. Ready to face the flames. Sme tretí. Ale ja chcem ešte túto tých demoník ešte raz, takže dáme si Dual Showdown a zahráme, no vidíte, musíme dať tie demoník, aspoň 2. Viete, čo sú tam. Tie nás tak pekne čakajú. Dobre, a rozmýšľam, koho si dám, ale ja si dám asi tú Lily. Skúsim si dať tú Lily. Ale, no, neviem. No, vlastne ešte som z Lily nehral, tak neviem, aké to, neviem, čo má za ultinu, neviem, čo má za hente, takže skúsim zahrať aspoň 2 hry, možno 1. No a môžeme ísť na... Ja viem, že budeme mať spotný, ja neviem. No, som stránka, okej. Takže mám vlastne toto zlo, útoky. Nemôže chodiť cez vodu, takže... No, ak sa čudujete, prečo takto rozprávam, tak... Lebo ja som ešte nemala tú Lily, takže ja neviem, aké to je mať tú Lily, ja neviem, čo mám za ultimate, preto si to hovorím, lebo ja neviem, ako to viete. No, prehrala som, nevadí. Takže budeme sa čo v pohode. Dobre. Ešte tam dole. Aha, dobre, to už dal vlasy. Tak v pohode. Miesto. 9 pohárikov, no. Nič ma dal okolo. No, prostá trba bude... Drop pomalu. Čo by mohlo byť?
gadgeta na Charlie. No, dobre. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite like, odber, komentár a uvidíme sa u ďalšieho nového videa, takže čaute!